Dobre, ideme na to. Tam je krajina Slovensko. Eneba je herný obchod s vyše 20 000 hrami, giftkartami a vlastne všetkým, čo herný svet ponúka. Eneba ti prináša najhorúcejšie novinky z hociakej hry, novej či starej. A s úžasným Trustpilot score si môže byť istý, že ťa nebudú ťahať za nos. Eneba verí, že zákazník by nemal mať hociaký problém s tým, či jeho kľúč funguje alebo nefunguje, takže ti prináša 24/7 support team, ktorý môžeš kontaktovať. Aký máš setup? DX Racer stoličku. Ukáž tvoj setup. Nemám, to ti nemám ako ukázať, ja mám notebook. Tak jebni notebook z okna a kúp si počítač. Čo ti ja som bol včera u barbera, kúkaj, aký mám piči vlasy. Rana. A žena, hneď ma skipla. A ukáž bicep, lebo ty si naložený. Čo ti jebe? Koľko už dávaš bomby? Ja cvičím len rok. Ja a tak to tam sú už ťažké steroidy, typujem. Ne. Počúva, nedávaj steroidy, radšej si daj proteínik. No. Alebo si daj kreatínik. Counter terrorist win! Čo? Je teba potom s klipov, kámo. Ktorý klip sa ti najviac páčil? Pravidelne vyskakuje, ale to už som dlho nevidel. Pravidelne vyskakuje, takže Magrodníka máš odmero, hej? Žolík! Rest! Počkaj, ty si rest! Počkaj, ako sa voláš, počkaj. Grendel, či ak sa voláš? Áno, Grindel. Grindel? Grendel, ja nesom Grendel, ja som Grinder. Grinder, kámo, ty si zabijak akože. To bol buddy. Celkom sranda, ako dá sa. Že hľadaš teda dajka 14-ky. Nie 14-ky, nehľadám 14-ky. Ja hľadám 15-ky. Tak to už hľadám, pozor na to. Dobre dofúkany. Banán zhní, ty banán! Prečo máš iba jedno oko, ty mentol? Drž piču. Počúvaj, ukáž sa na kameru normálne, čo tam ukazuješ kokotka nejakého retardovaného. Kde bývaš? V Ružomberku. Máš bicykel? No mám. A jak sa ti chce, ale neviem, čo ti chce také tmej istopič. A prší náš, takže vieš. Tak niekedy, keď nebudeš mať cigu a budeš mať chuť, nemáš cigu, tak príď ku mne a ja ti dám aj dve marsky, tri. Ó, tak to prídem. Dobre? Hello, lagol si, lag, máš lag, lagnutý, kúp si internet, nazdar, čo ti jebe grid, Rado, ty si RDL, počúvaj, nie si RDL, ty si streamer, ja, som, to som ja. Ty to si som streamer, ja. Ty si streamer, ja. ty si ten žolík? No, skoro, skús ešte, fakt, ale... Kto je najväčší restov kamarát, čo hral s ním CS-ko a v kuse pičoval do cheaterov, na G sa to začína, na G. Gregorko. Jasné, ty kokos! Čo ti jebe? Daj peťku. To musí ale tričko dole, aby bolo lepšie vidieť trapez, vieš? Ale dobre. To je jak Tom Hardy. Amma mia! Krčk v krku! Počúvaj, sekol má v krku. Skakajúce kliky. Ty kokos jeden, ty kokos aj dva. Fú, ale forma tam není moc, ale nevadí, no snaží sa. Ty kokos až 4 s výskokom. Čo je to, teraz sa pozrite, čo mám. Muňa tu prišiel. No ukáž stojku. Stojku, okej. No. To máš Razer slúchatka? To sú najlepšie slúchatka, už mám tak 7 rokov. A už si ich jebol niekedy o zem? Jebol som ich, haha, pozeraj. U nej chytím. A stočím ich a gome. Ja mám piči slúchať, čo mi nepôjdu, počkaj, neočujem ťa, ty kokos. Tak to ja ti, tak si ich pokrčil. Ready! Ready! Gejza, čau! Čau, Gejza. Nevolajím Kamil. Kamil? Kamil. Čo riadne bongo nabil. Dobré okuliare, bračku. Ďakujem veľmi pekne. Odkiaľ si? Bardejo. Z Bardejova som mal iba raz jeden taký, som sa s ňou zoznamil na pokeci, keď som mal tak 20 rokov a išiel som s ňou, počúva, my sme sa nikdy nevideli a iba raz sme sa stretli a to tak, že ona bola z Bardejova a ja z Ružomberka a išli sme tak, že sme sa stretli v Poprade a išli sme na túru a sme sa boskávali a potom sme sa už nevideli odtedy. Na priváte si tam bol? Jebe, jebe. Ježiš, na cigu, koľko tak by ťa páčiš? Jeden paket za deň dáš? Keď je D&D a sú pretlaky, tak až 30. To dosť, ne? Počúva, ja neviem, že si ty náhodou Grinder? Nie, ja som žolík. Tak bobúchaj po stole. Mamka spí. Jaj. Dáš, ty si nejaký známy, nejak si mi povedomí do piče. Poznáš hlášku. On sa točí, idem na cigu. Do piče, Grinder. No, ide sa rús. A vieš, čo vyskúšaj ešte nahone, nie? Ti poradím. Normálne, počúvaj, prídeš do obchodu, kúpiš no. takúto veľkú
kusu ani mangalice, čo je iba mastná. No, no, no. Narežeš si plátok. No. A to máš na viackrát. Kúp pol kilo aspoň kúp z hlave. Narežeš si ten plátok, dáš si ho takto na ruku, oblapíš kokot a ideš. To skús. To už jeden čivák z môjho chatu už minule 5 kilo k slaniny vykúpil. Hej? Pozdravujú, pozdravujú. Poistky. Počúvaj, dobre, chod spať už. Nechcem, aby si ťa vyplo. Dobre, díky za pokec. Díky, bráško, čau. Díky. A rytmus! Rytmus, čo ti... No, piči, názor, Paťo. Daj ruku. Príde obvinený, vieš, už na, proste, na súda. A pýtajú sa ho tam, že počúvajte ma, a prečo ste ho 12 krát bodol? A to nie ja, to on sa mi sám skočil na nožík. Dobre, to bol slabý vtip. Nazdar, si posledný, čo dneska som na Omegle, tak si to môžeš... Fakt? Môžeš si to užiť. Yes, potom si to užívam. Potom idem na TND. Tak nie, sa teším. Počúva, už ako sa ja teším? No jak? No pozerám sa, pozerám sa. Ty si pán, Chris. Si Melesio? Chceš vidieť moju pazuchu? Pozeraj. No daj, to je dobrá. To je dobrá, to je nabitá. A keď ideš za onými, za nejakými ženami? Jak ty ľubíš chodiť. Ja mám piči, že nemám toto 3000 eur počítač. Ale ja som sa ťa si mi neodpovedal, že keď ideš na privát ďalšie. Keď ma tam pustil. Prečo by ťa nepustil? Však lebo tam mám bandy mentol. To kapor mi vyvádol. A čaká cez nejaké, ja neviem, jak sa volajú tie stránky, že proste, že úplne... No ja môžem ísť iba mimo Ružomberok. Ružomberok ja, a to je ťažšie, že však nemáš vodičak, či? Nejde o to, ja by som išiel aj taxíkom, ale na čo by som sa jebal do Mikuláša. Tá, Mikuláši žiadna... Počúva, ja som pozeral Mikuláš, že by som skončil. No. A tam není nič, tam je iba jedna piča dookola, tá istá. A žiad, tam není nikto. Ten Mikuláš je zdochnutý, počúvaj. Tam kurva, tam... Mikuláš je taká diera, že tam ani kurvy nechodia. Zahraj epileptický záchvat. Vieš zahrať epileptický záchvat? Neviem, neviem. Ja ti skúsim. Trasie, hey, takto? Že ťa proste trasie a oči ti beha celá hlava. Ukáž? Tak. Tak, Grinch, super. Super, Grinch. Dobre, dobre. A dobre ti to ide. No? Nazar! Hmm. Môžem sa s tebou porozprávať, alebo nie? Môžeš. Prečo si tu na Omegle? Aby som ťa stretla. Mám ísť na cigu? Ostan tu so mnou. Počúvaj, ináč, mne sa strašne páči, keď má niekto tú kokotinu v nose. Septum. To je strašne popiči. Streamaj. Ty vyzeráš ako Janes. Poznáš ja, Janes? Ja si mi to hovorím. Počúvaj, ale ty máš aj hlas jak ona. Hej. Čo sa ti páči najviac v mojej izbe? Ktorý predmet? Tá panda tam. Aha. Počúvaj, to som si myslel. Je tak. Jaké mám svaly? Ale čo ti jebe, že to sú tuky, pozri sa. Ale ne, však akože. Biceky dobré. To sú hrozné tuky. No ukáž ty biceps. Hej, ale ja nemám biceps. A to nevadí, len ukáž. Ale počúvaj, niečo tam je. Je to tak a čo cvičíš najviac? Chrbát. Asi. A cecky. No to som si všimol. No, prepáč. Už som si zvykla. A ty si prvá žena, čo som sa dneska s ňou rozprával dlhšie ako 5 sekúnd. Dobre, idem ti ukázať, čo robí panda, hej? Mm-hmm. Panda? A to hoci kedy robí to. On to náhodne, hej? Ja sa sem tam postavím a idem na cigu